cestou na dnešný koniec. Si myslím, že môžeme nechať aj na diskusiu. A ostatné body pôjdu do rozpočtu na budúci mesiac, to je. Konsolidačnú prečoť, aby sa to uložilo. To je iba hlavne tá cesta na nižší koniec, aby na ňu neboli obe finančné prostriedky. To je tam jeden taký bod, ktorý tam a ostatné body počkajú. Za ďalšie poďanie školy, kvôli tomu ja som povedala, že obec finančné prostriedky na túto akciu má. A z toho dôvodu, že v novembri sa bude schváľovať zatrezovanie materskej škôlky a asi podľa toho potom bude sa robiť oný projekt, aký typ potom tam pôjde, či sa budú vykurovať dve budovy, alebo jedna. Teraz je, myslím si, zbytočné niečo robiť. A keby bola naozaj havária, tak pre mňa to ešte lepšie ako pomôže z toho dôvodu, že odrazu to vyhlasíme na ministerstvo. Tu sa jednalo hlavne o tú cestu na nižší koniec. No áno, ale tak tu poriešime teraz. Je, ale ostatné správy je a za ďalšie komisia PLDH nemá pripravené a niečo. Keď majú zima finančná, tak ja chcem povedať, tak čo? Ja by som tam dal ten bod, keď to majú pripravené. Je tam ten bod iba obrany komisie. Ale rozumieš, že nie sú pripravené uznesenia nič, lebo nemali byť, toto nemalo byť tie komisie. No, je to ešte... To je, a tam je to ešte, že to je diskusie cesta na nižší koniec, to budeme o tom diskutovať bod číslo 4 a sú tu aj ľudia. Takže... Tam išlo len o tri body, že chodre v škole, navýšenie tejto, tohoto podlažiaľ 5000 eur. Ale to je, A cesta na nižší koniec, že aby sa nerobila kvôli tomu... Dobre, ale to je v bode číslo 4. Ale my akože na komisii, ja hovorím za komisii teraz. Ja viem však, ale... Tak... Vravím ti, že to je v tom bode číslo 4, keď tam budeme v bode číslo 4, tak potom budeme môcť o tom len diskutovať. Tak ja by som dal za ešte, by som dal prvý bod, aspoň tú kontrolu, ako by som dal, tam sú. Tam má pripravené zverejné bolie správy. Tak vlastne ja by som tu z tej komisie prečítal poriadenie, že preto aby sa nebudla, tak sa na nižší koniec nebol ten vodovod a tak, no proste taká... Že to je to ďalšie, ako pri bode 4. Pri bode 4. No a to bude ešte, tak to bude hlasovo, lebo sa dá hlasovo. Ja predtým, že to dáš predtým. Predtým, ja poviem návrh číslo je a potom však budete hlasovať. Hej, či sa návrh rozpočtového opatrenia príjme iba z časti a ostatné sa nechajú... Ja by som tam dal z časti, lebo zbytočne môj nač... Je to aj protizákonné, lebo tieto presuny by sa mali len kontrolovať, kto to povie. A čo protizákonné? Zmeny, ako by sa mali dokonca autosa takého dostalo. To není oné pravda, je ešte zavčasu a je, tam není oné je. Ja keby som robila presuny, tak by boli protizákonné, ale nie, že vy keď budete oné robiť oné presuny. To je na to dobre. No. No. Ďalšie, ja, ako už nebude, tak potom bavíme sa, na nižší koniec, tak aj keď by, akože dobre, mala robiť niekto... Ale najprv ešte by nespálený program, tak dala by som oné kontrola prijatých uznesení, dvojka závodu 2, dám správy hlavnej kontrolórky. Za medzi... A ostatné teda... Posunú sa. Hlavnej kontrolórky. Dobre, a tým pádom by som... Tým pádom diskusiu by som posunul pred štvorku. Čiže za bod 2 spraví hlavné kontrolórky a diskusia, hej? No a nakoniec budeme radiť rozpočtové opatrenie. Na záver. A ostatné, hej, tak už to tam ospravu teda. No však to už je. Takže to je za takýto program. Jaj, ozaj, a ešte ten mail o tej, že to bude to od razetky, od razetky, ktorý sa udali z toho. To dá rozkýt, to je čas. Ale tým, že by ja ponovom do rozkýšieho povedenia. Ale na to je tiež čas, hej, takže kto je za takýto program?
takže otvorili sme, druhé kontrola uznesenie prijatých, požiadala by som iné kontrolu, obce, aby sa k tomu to vyjadrila. Neviem, prejdeme to zároveň všetky. Nie, či sú tam není splnené, ale... Áno, sú tam, je tam, kde sú tam tie uznesenie, ktoré sa neplnili, ohľadne prestavby dosky. Na minulom zastupiteľstve, čo si tu nebola Zuzana, sme sa rozhodli, že keď skončia voľby do VUC, ešte znova spravíme pokus, či by VUCčko nezobralo hornú školu a prerobilo ju na domov opatrovateľskej služby. Tým pádom sme ten bod odložili, že ako sa zvolební, ako je. Takže vlastne zatiaľ je to pozdržané tým nájomnými. Áno, zase ale nebola nikto. Ten dvoch ohľadne domová opatrovateľskej služby je, na začiatku boli výzvy, bohužiaľ nemohli sme sa zapojiť, lebo to nebolo na zdravotnícke zariadenia. Preto sa u nich nerealizuje tie finančné prostriedky, tá 5% spolúčasť zostávali tým pádom voľmi. Takže to je ako výsledie. Takže bod 3, vlastne toto sa iba berie na vedomie. Kontrola prijatí, keď tam znesiení, napíšeme to potom tam. Bod číslo, teda, je bod číslo. Takže beriete to na vedomie, ako som to odjasnila. Bod číslo 3, základnej kontrole. No dobre, takže boli bez správy, prvá správa vlastne, bolo to, že boli v škole zadržiavané finančné prostriedky. Jednak štátne prostriedky na mzdy a prevádzku a jednak na prevádzku jedálne. Urobila som tam v rámci tej správy tabuľku, kde sme vyčíslili stav príjmu a výdavkov školy a jedálne samostatne. 36. bol taký stav, že prostriedky, ktoré boli zaslané škole, minus tie, ktoré boli zadržané a minus výdavky, tak škola bola v tesnom pluse. Naopak, je dá len, keď sme zoberli výdavky, ktoré boli zaslané, bolo minus zadržané prostriedky, je dá len bolo v 36. strate. Keď sme zosumarizovali príjmy ako celok, celok bol v mínuse. Toto zadržané prostriedky čo si zvolili nejaké rozpočty
Na škole je samostatný subjekt. Ja si myslím, to, čo sme si umeli, mali dostávať na čas, ale nie je zadržiavať. Ako môže sa škola rozvíjať samostatne, aby žiaci neklesali, tak nevidím dôvod zadržiavať. Ona je finančný prostriedok, vyučba a vzdelanie žiakov asi nepoklesne z tohto ako dôvod. To nie je tak, prečo by sa mali zadržiavať, prečo je tam nová riaditeľka, ktorá by mala už... Však práve je to, aby sa dali a preto sa jej poslali všetko. Hej. Z toho dôvodu, aby nová riaditeľka nemala minuté všetko, tak sa zdržiali, neohrozilo to žiaden chod ničoho, hej, dalo by sa povedať, nie že dalo by sa povedať, je to na 100%, že nič neohrozilo, tým pádom nová riaditeľka mala možnosť si spraviť a presunúť si oné finančné prostriedky, ktoré boli oné dané. Čiže mohla nakúpiť riad do jedálne a je to všetko je voľné poslané. A je viditeľné, jasné, že má záujem zveľadenie či školy, či jedálny. Takže neohrozilo to vzdelanie našich detí. Takže tie prostriedky, ktoré ste boli za to, že dostala, všetko dostala a použila na niečo... Áno, na to, aj dostala. Už im bude pravidelné, tak ako im má, už im bude dostala. Tak aby komunikácia s touto fungovala tak, ako má. Však práve preto, aby si to prerozdelila a aby mala niečo, aby sa jej neminuli do 36. Nie je to preto, aby sa jej neminuli do 36. Ja som to zdôvodnila, No, však práve preto, takže je to zdôvodnené. Druhá správa. Jedna správa je taká. Alebo nejakým spôsobom poškodilo obec tie doprevodné meno, že vlastne toto prerábame. Pokiaľ viem, keď si to prerábame sami, šetríme týmto finančné oné prostriedky. Ono je dobré oné vysúťažiť niečo firmu, ale potom zaplatím za to dvojnásobne oné viac, ako keď je. To by som zase na Marko toho, to tiež nevieme, koľko nás to stojí, lebo stále tu schváľujeme nejaké navýšenie svojho pomoci. Nevieme ani, či sú presne, koľko to bude stáť, ako to bude. Tá už je, tá je definitívna a je skončená. Na druhé nadzemné podlažie netreba nič oné vyčleňovať. Tam sa mestíme oné do toho rozpočtu, ktorý bol stanovený a bude ukončený. Prvé nadzemné podlažie bude asi lepšie, keď bude robiť externá firma, lebo volí všetkým úradníkom, čo tam ste, aby to bolo rýchlejšie. Toto je v poriadku, ušetrili sa to peniaze, ale ak sa bude robiť tento dolné podlažie, malo by to byť rýchlo poradené. Radšej tak na to viac peniazy, ale aby to bolo. Keď budú na to finančné prostriedky, tak pre mňa za mňa je, ale keď... Ale to sa osiahla časť
zámery, ktoré sa pripravujú a ktoré chceme robiť, schvaľujú. Na to sa pripravuje rozpočet. Takže nie úplne súhlasím s tým tvrdením v tej správe, že obec nemá stanovené priority. Nakoľko priority máme stanovené, avšak nie na všetko treba známe financie a možno že ani čas. Ja neviem, aj takým spôsobom je to... Mali by sa možno tomu viacej venovať, je pravda. Rozpočet sa schváliť a snáď marketovanie, kde sa podľa rozpočet, kde sa nerobí. Keď sme 10 mesiac a my nemáme schváľovali rozpočet manuálka, na ktorého by malo ísť. Je to nie, nie je to prvý rok. Šetríme peniaze a dostávame sa do zbytočného prebytku, hej, podľa rozpočtu? Na margo rozpočtu, hej, a svojho akože zástupcu je trošička oné smiešné. Nemôžem čerpať oné prostriedky, ktoré sme vylokovali na eurodotácie, hej? Eurodotácie nemusíme riešiť, ako bežné veci, čo normálne sa dáva pre ľudí, sa čerpe, hej? Myslím si, že sa si troška oné pozrieť, čo ste oné schválili. Ale rozhľadne zvrátky by sme mohli. Znova vravím, schválili sa tam finančné prostriedky na zberný dvor. Zberný dvor je ešte nevysúťažený. Nemýkajú, príjmané euro. Poďme pozrieť, hore na chátra a ihrisko. Boli tam peniaze 20 milióna. Bolo tam na vysporiadanie ihriska, no, po nežijúci. Áno, potom boli žijúci. Kvôli tomu, že teraz sme zasielali všetkým ľuďom, niektorí sa nám teda dobrovoľne spisujú, za ktorým im ďakujem, ostatní budeme musieť odnesť presúdom, lebo som našla dokumenty, že vlastne malo by to patriť obci. Takže vlastne tam sú tých po žijúcich, tých 20 tisíc vlastne ušetrení, ktoré nemôže do toho ísť. Za ďalšie 10 tisíc na tribúnu je asi troška smiešná ona suma, keď vlastne na tribúnu treba ako na tú celú strechu okolo 60-70 tisíc. No 10 tisíc asi svedne, nebudem kupovať zase ďalšiu zbytočnú lepenku, aby som tam dala lepenku a zaťažila strechu, keď sa celá pôjde dole. Takže to je mi príde oné smiešné a nie. Takže 10 tisíc, keď je určené na tribúnu, je to ako keby som vyhodila von oknom, keď tam treba naraz vraziť vyše 150 tisíc. No a čo? Za ďalšie, čo sa týka ostatných vecí, sú plnené a budú akože splnené a minuté. Hej, čo sa týka oné školy, pokiaľ viem, tam boli oné peniaze na haváriu strechy alebo strechy telocvične, to sa teraz dávali oné tie žiadosti, čaká sa. Takže tiež som nemohla minúť, keď sú strechy nacenené na 140 tisíc, tak tých 20 tisíc ma asi vytrhne strašne z biedy a strašne urobím tam tú strechu. Takže sa nečerpne. Ďalšie peniaze, ktoré ste tam boli, bolo na zníženie energetickej náročnosti domova opatrovateľskej služby, 15 tisíc, 5% na spolúčasť. Ako som povedala, tých 15%, 15 tisíc, akým spôsobom mohla minúť, keď eurodotácia, tá výzva bola, že nesmú tam byť zdravotnícke zariadenia. Domova opatrovateľskej služby, myslím, že nepôjdem rozprávať teraz ja, hej, aby si nedristala, necigali, už ma to nebaví. Za ďalší projekt, ktorý sa nečerpe, je, čo sme tam mali, bolo zníženie energetickej náročnosti materskej škôlky, tam bolo určené 28 tisíc eur, 5% spolufinancovanie obce, to sa bude rozhodovať až teraz na konci novembra, tak ako som ich mohla čerpať. Všetky tieto peniaze, ktoré sme dali na eurofondy, vlastne, čo sa pozbierali a skutočne sa nevyčerpú do konca roka, som dala a navrhla som rozpočtovým opatrením, aby sa dali na cestu na nižší koniec. A tým pádom budú oné vyčerpané finančné oné prostriedky. Za ďalšie, keďže nám zostali tieto finančné prostriedky, kvôli tomu, že tie eurofondy sú tak, aj to verejné obstarávanie dlho trvá, lebo musí to prejsť aj potom kontrolami, je pre mňa zbytočné napríklad na bager si za 30 tisíc spraviť nejaký leasing, keď tých 30 tisíc na účte mám a môže sa kúpiť oné v hotovosti. Lebo finančné prostriedky ste tam alokovali, 30 tisíc hneď, 20 tisíc bol leasing, tam sa to rátalo s tým a zostávajúce prostriedky som si mala požičať Uber. Na čo budem robiť teraz Uber, keď tie peniaze mám na účte?
To je v tom rozpočtovom opatrení. Takže by som požiadala svojho zástupcu, aby si troška preštudoval, čo bolo schválené a ktoré peniaze a prečo ich nečerpem. Ostatné peniaze, ktoré sa robili v dedine, budú vyčerpané na nulu. Takže neviem, o čo sa budú ďalej. Ja by som to navrhoval, keby že mám má zostať kreditor, tak si určíme a urobme nejaký investičný kamer, treba opravu nejaké strechy, aj zo svojich peniazí, na čo to budeme prenašať z roka do roka, keď je to zbytočné. Viem to, najhoršie je to, že havárie tohto roku minister školstva neskladoval, vieme, ako to dopadlo. Neobracajme sa furt na dotácie, neobracajme sa furt na niekoho a čakáme. Ja viem, že tieto prebytky vznikajú z toho, že máme ale urobí niečo aj zo svojho, teda však keď máme peniaze, tak urobí, ako aby sa nemohli. Bývalej saunie, to by sa mohlo pre mesiaca spraviť, čo je vec, čo je na 1000 pojazdy, že tam budú mať šatne hostia. Ja ťa zadržím, hej. Našla som iba dokumenty, čo bolo aj vydané stavebné povolenie, akvalizačné rozhodnutie, iba na tribúnu. Sauna je čierna stavba, je tým pádom, keďže niektorí žijúci vlastníci mi nepodpíšu, alebo nejakým spôsobom nebude doriešený tento stav, že či to patrí obci, alebo nepatrí obci. Je to, nemôžeš investovať do niečoho, lebo si akurát budú tí dotyčí nárokovať tam tú časť. Takže trošička treba aj sledovať zákony a nebyť mimo ne zákony. Ja iba vravím, že je. Hej. Našťastie, že som našla tieto dokumenty v archíve Čadca, našla som aj niektoré tie pozemkové prevody a na základe toho rozposielame teraz ľuďom tie výzvy tým pozostalým žijúcim, vlastne aj to skúmame, lebo niektorí medzi tým ešte zomreli, je, že je, chodia na to návratky, súhlasia, že to dajú zadarmo teda akože obci. Hej, potom nám to zostane určitá časť a to vy tiež nedokážete určiť, lebo niekto chce 30 eur za meter štvorcový, tak to musí on stanoviť potom súd na základe aj tých dokumentov, čo som našla. Takže to je v poriadku. Nevyšlo o to povedať proste, že nečakajme a nedržme sa len na problémy. Ale že to som povedal prvná a dostali sme mŕta. Dostali sme pochovali. Dostali sme jednu dotáciu na haváriu, tak to za to do škole, ale teda nemáme nič. Preto nám je vnikajú tie prebytky, ja to chápem, ale také nie máme. Však práve preto tie prebytky sa dalo na... Prečo na ňa nezvyšilo, že na mňa ako isté rozprávky? No lebo ty trepeš nezmysly, to je to najhoršie, je. A to môžem len povedať normálne a jednej, lebo si troška preštudujú, je, ktoré peniaze sa čerpú a ktoré sa nečerpú. Z toho dôvodu by som chcela povedať, že máme tento prebytok, preto sa myslím si, že v rozpočtovom opatrení sa stále dráhne o ceste na dlhý koniec. Za ďalšie, veľmi dobre viete, že niektoré cesty chodila som asi mesiac so Sebákom aj s Valostom, myslím, že predtým s Paľom, Škutom, Vincom. Ako sa to bude realizovať? Neviem, či viete ostatní, ale o tom neviem nič, lebo by ste chceli niečo schváliť bez prípravy, ale mal sa to robiť, že bude polovičku hradiť Sebák, polovičku obec. Je to tak, alebo nie je to tak? Nie je to. Hradiť celú cestu neslúša ako obec. Takéto veci, ako ja neviem, či vy máte informácie. Ja o tom nemám informácie. Čo ideme schváľovať, ako ideme schváľovať? My sme chceli schváliť, my sme sa chceli o tom baviť. My sme na to bolo zvoláno, my sme sa o tom zvolali. Ja to zvoláte na prvého gránu. Áno, však to je to prvýsledná. Víme, že budeme pre... Od augusta vieme, že budeme prebytok. A riešime to od oktobri a v decembri budeme robiť cestu. Nebudeme robiť... V augustu vieme, že bude prebytok. V decembri budeme robiť oné súťaž. Lebo tá súťaž trvá mesiac alebo dva mesiace. Dva, tri mesiace, no. Takže je. A nemôžem robiť súťaž alebo niečo začínať, keď sú tam nie na to alokované finančné prostriedky. Tak je to zbytočné. Tak sú tak dobre, tak sa bude robiť na budúci rok. Kvázi, nebude sa v decembri, v januári robiť. Ale chceme vedieť, ak chceme vedieť teda aspoň, neviem či ostatní, že či to bude hradiť teda celú cestu v plnom profile, či to bude alebo urobené 2 metra alebo 2 plnom autocesty, alebo ako to bude robiť. Postup chcem vedieť. Normálne, ja to poviem. Vyrekla
kde sa vie... Na... Prípojky prepadli. No to není, on je pravda, neprepadli sa tým. Niekto kanalizáciu skolabdoval pritom aj, dalo by sa povedať, cesty, ako boli one urobené, či boli dofúšované alebo nedofúšované. Ja som na to není ono zodpovedná. Vyreklamovali sa skutočne iba tie cesty, bočné uličky, ktoré prepadli, prepadlo viditeľné to podložie. Takže je, takže cesta, nižný koniec sa musí ono robiť na náklady obce. Každá jedna pripojka na nižný koniec klesla, každá jedna cesta je pripojka je zabetonovaná, cesta je betonovaná, to je asfalt. Spodobne je zúčtenie, všetky tie pripojky radom prepadovajú, každá jedna cesta. Ja som Takže nebude to tak, ako pôvodne bolo, že nejaké metre švorcové a že oni sú rádi celú plotinu. Nie, bočné, bočné uličky, ktoré poprepadávali tie, s tým som sa zvám stavom, vlastne to sa ešte musí vysúťažiť, dohodla tak, že tým oni musia znova musia oné vybrať celé to podložie, znova urobiť je a budú tam na to znova pokladať asfalt. Keď už budú poskladať asfalt, je zbytočné, aby oni asfaltovali meter, odrazu sa dá potom celý oné koberec a oni si zaplatia tú svoju akože rimu, ktorá poprepadá. A to je jedine, to sú iba bočné uličky. Na hlavnej ceste není nič prepadnuté. Takže my budeme potrebovať peniaze na ten zbytok tej cesty. Však na cesty. Ale na bočné sa súťažia, lebo tam boli finančné rôde prostriedky. Kde sa môžeme? Hlavná cesta, znova vravím, že hlavná cesta je na triko ako obce. Hej, lebo tá sa nedá vyreklamovať kvôli tomu, že kanalizácia bola skolaudovaná a žiadna pripomienka ohľadne cesty na dolný koniec alebo iných, že to bolo skúšané. Cesta bola dobrá, keď sa preberala, ale teraz tie prípojky upadli, však tie prípojky neboli dostatočne zhutnené. Prepadli, keď ste to vyslali, ale ešte v rámci reklamácie. Tak ste to mali kontrolovať. Bývalé vedenie, ste to mali kontrolovať. Ty nie, ale ty bývalý, čo tam bolo. Rozumieš, ale reklamácia, ale na každú prácu ja reklamácia. Ja to si nedokáži, kde si sa dával u svojho kamaráta, tak si bol podišiel. Vieš čo, ja som podišiel pre takýchto ľudí, ako ja som nie istrigán ako niekto, že zavolať, poslancov nepoviem, čo sa jedná, hlavne, že ľuďom po telefónu, že prídite, lebo poslanci nie sú schváli cestu na nižný koniec. Na to máš telefon, na to máš čas, ale aby si upozornil poslancov, čo tu ideme riešiť, aké veci ideme problémy riešiť, na to nemáš čas. To sa mi nejako nepoznal. A takéto veci vidiaľo, že ja som to vysedal. Kde som tu ja vysedal? Veď ja mám toľko roboty, že neviem, kde mám skôr skočiť a ty povedal, že ja tu vysedal. Kedy si ma tu videl stejný? Po dvoch rokov som odišiel, ale... pretože sa tu nedalo hýbať. Nie je to jedno. Keď sa niečo o mes polavuje. Hej, a počne. Ale tak však píšte, prečo novosti je, keď som vás pozývala, že poďte spolu chodiť s Balostavom, se Sovákom, jediný, kto má čas, bol Paolo a Víco. Koho pozývali ste? Nevieš. Zdravilo sa to, je. A prosím, však máš možnosť, choď na ten Balostav, vrátky tu upadnú, tak trvá na to, že je. Prečo Balostav? My máme partnera Seba. A čo my máme z Balostavu riešiť? Balostav to vieš, obec, ja som ho poslala reklamácie Sevaku, dala sa tam cesta na nižší koniec, je reklamácia nie je uznaná, sú uznané iba bočné ovné uličky, ktoré naozaj prepadol ten domen, je, takže nebudem to ovné riešiť. Prosím, ak sa páči, môžeš presadúť. Dobre, tak riešme cestu iná, že dobre, nevieme, koľko to bude stáť, nevieme, ako bude súťaž, aký bude rozsah prác, koľko nám zaplatí Valostav, vôbec nič nevieme a my ideme spaľovať nejaké finančné rozpočty. Znova som povedala, Valostav nebude hraniť za celú cestu. No dobre, ale ako môžete vedieť, koľko bude hraniť za Valostav? Ale Valostav za dnešný koniec, za cestu nebude hraniť ani cen, však to tu staré hovorí. Jediný za bočné, čo prepadlo veľko.
ale tak si... Diskutujeme, ja som... Nie, nie, ruky. Zaďalšie, ja som si dala naceniť celú cestu na nižný koniec. Hej? Ale si to vedela uličky, že to prepadnuté... Ale to... Ale prepadnutý úplne celý rigol, kde je vidno, že je tam zlé podložie. A to sú bočné uličky, lebo tam išlo krajovo a je. Je problém. Máme techniku, máme stroje, urobiť jednu sondu, prerezať jednu prípojku. Keď dáme, garantujem vám, robím už v biznise nejaký rok, garantujem vám, keď ten asfalt dáme ven, vytáhneme ten 10 cm betónu, potom bude vzduchoprázdna. Bo preto to klesá všetko, lebo to nie je zúpnené, to kleslo dole, medzi tým je vzduchoprázdno. My keď to teraz asfaltujeme, a keď ho odstránime, tak za 2 roky vám garantujem, že budeme znova sedieť a znova to bude upadnuté, znova budú všetky... Potom sme sa bavili v piatok, však to bolo neformálne stretnutie, už potom, keď sa nedalo rokovať, bavili sme sa o tom, že ja som dala tú pripomienku, aby tá rekonštrukcia bola konaná v zmysle toho, že sa vyfrezuje a na novo sa zrobí. Znova neprepadala, alebo je, tak je 5-ročná, ale na ňu ono je záruka.
No a teraz... To sa tie chyby sú ťažšie. A keď to urobili teraz tú cestu, koľko je záruka za ňu? Keď opravoval na ostatnú cestu po tej kanalizácii, koľko je rokov záruka? Tam nie je, že teraz vytvoríš, že nie je žiadna záruka, nič neplatí. Lebo neprepadla liha. Neuznali reklamáciu. Neuznali reklamáciu, čo sa súd? Neboli zaliaté, vôbec neboli zaliaté spoje. A to akože mám riešiť ja, lebo pri kolaudácii nebola táto chyba, že neboli robené asfaltové zalievky? Ja neviem, či sú zápisy od toho. Nie je to zápis žiadne. Zápis je, že sa neurobilo pár vetier prípojov. To je všetko, čo je oné zápis. Hej? Za obec. Tak teraz sa ja nebudem vrácať, keď nemám vtedy. No tak, tak sa chcem radšej odsadni a bude oné najlepšie, aby si neovlúko, hej? Tak nehať oné všetko, oné špínu, ktoré sa tu zanedbalo. Ja sa tu zase diskutovať, ja iba vravím, že trepeš oné zvládu z toho dôvodu, že naozaj sú to staré to vysvetlila, že nie. Zaďalšie, keď sa aj vysúťaží oné táto cesta, je tam vždycky, ja súťažím tak, že musí teda firma mať 5-ročnú oné záruku na všetko. Keďže ona uzná, že vyspraví tie teda všetky tie vypukliny, alebo je potom na to dá oné asfalt, je, tak si musí oné za tým oné garantovať. Hej, mala som tam Štrabák, mala som tam Bahosta. Neprebehla žiadna je. Ja keď chcem súťažiť, tak mi predsa, ja nemám oné, neviem oné, ako zmerať tú cestu, alebo aké podlože sa tu má dať. Hej, tieto firmy mi to nacenili. Nacenil mi Bahosta, nacenil mi Štrabák, aby som si mohla medzi nimi porovnať, že či Štrabák mi dá, ja neviem, o 30 000 viac za prácu, alebo Bahosta. Hej. Dáva sa to rovnaká cena, tá cena aj z DPO vyšla, predbežná kalkulácia je. Za ďalšie, ešte sme tam rozmýšľali s tým, dneska som tu mala architekta, ktorý robí dopravný, dalo by sa povedať, situáciu, z toho dôvodu, aby sa tam vyriešila na nižný koniec aj cyklotrasa. Takže vlastne on navrhne aj dopravné značenie takýmto oné spôsobom, hej? Lebo dole na nižný koniec aj od toho mlyna vlastne nie je asfalt od, dalo by sa povedať, od plotáka k plotu a keď chceme to využiť na cyklotrasu, tak mi Štrabák nacenil aj tieto oné časti. On nám sa dá spraviť na tej časti. Určitá časť sa dá, potom sa to dá adresovať po bočných uličkách. Áno, keď už bude riešiť oné vrch, tak sa spraví oné celé, akože je. Áno, takže ten chodník, keď sa to tam zhutní a všetky ostatné náležitosti, čo to vlastne je. Takže so všetkými týmito náležitostiami, že sa dá prečiť ten chodník, spevní sa to, potom sa tam zalejú asfaltom aj tie ostatné betónové ploty, ktoré sú tam teraz iba len také, takto nacenili z DPH, to vychádza okolo 100 000 eur. A že si budú garantovať oné túto cestu. Takže o tom to je, takže ja som si tento zúkol. Že vlastne keby tu išli robiť ten Štrabák, tak si vyskúšajú, ako budú hľadať tieto a nie si to opravia, zaberú si zarúkanie a robia cestu. No však práve, že nie, však oni si rozhodnú, vieš, čo je Štrabák. Čiže cestu, že my sme tam ako žebraci na ten nižný koniec. Tak pravím, že 5 rokov oni dávajú oné na túto cestu záruku. Keď im náhodou z tých upadne... Ale keď sa tam nie robí cesta, je tam voda. Ľudo, tým spravíme my vodu. Za ďalšie, je voda. Najprv vyslať tým občanom, lebo aj oni si musia one potom prerobiť oné vodovodné pripojky, ale v smysle zákona, že už na hranici pozemku si môžu dať čachtu. No, to je na druhý trasu, lebo teraz ľudia nemajú peniaze na pripojku na kanalizáciu a je to taká iba bežná, akože pripojka, hej, niektorí majú ťažké, je. Takže to není cesta, že hurá poďme na budúci rok robiť a ľudia si načerpuje. Tá šachta musí byť oné vodotesná, to sú špeciálne.
špeciálne šachty, nie ako, že si niekto iba vymuruje, je, stojí okolo 360 eur iba tá šachta, plus musíte rátať, že tú prípojku, odbočku, že si musí do domu urobiť novú. Takže to sú veľké oné náklady a musíte si prejsť ľudí. A keď toto všetko ja urobím, prejde ďalších 5 oné rokov, je, takže tuto asi cesta oné nevedie, aby sa na nižný koniec neurobila oná cesta. Zuzka, poď vám, že prepáčte, že skáčem do reči, ale ako je možné, že bývalý ex-starosta Chovania túto cestu prebral aj s poslancami, tak treba na ňu poslať. Poda trestné oznámenie, kde by je sedieť. Marian, on keď tú cestu preberal, tak tá cesta bola v poriadku, ona upadla časom. To čo teraz tu hovoríš, akože preberal? Čo myslíš, že ona bola prepadnutá tak, ako je teraz? Je na to reklamácia, len týmto spôsobom to spravil. Dá sa to, nedá sa to? Nedá sa to, lebo sme my, ja som napísala všetko. Neviem, boli sme pred troma týždňami, či keď sme boli spolu, že sa bude zúmať iná debata, že bude polovičku financovať seba. Sevak nie, Bavostav, ktoré uzná ako reklamácie. A reklamácie uzná iba bočné uličky, ktoré sa skutočne one viditeľne one prepadli, ktoré je... by sa toto spravilo aj z toho necyklotrasov, aj z daným prečným chodníkom, že to neplní účel a je. A potom by sa cyklotrasa jedna vetva dala do kľúčnej uličky, nie. Za ďalšie, tam by sa poriešil. Chodníkom ešte jedna vec, len tak, vieš, je tá kanalizácia. Tá kanalizácia trebalo by určite, keď sa bude asfaltovať, lebo teraz je tam základ, ktorá sa dá rozobrať, poruku sa dá osraniť. Keď tam dáme asfalt, tak už treba urobiť aj tú kanalizáciu, treba prečistiť na poriadok, dopojiť, lebo môže, keď tu zaasfaltujeme, sa to zase nevrátame. Áno, však práve preto sa súťaží a keď bude tá firma rozoberať len ten chodník, tak si ju my spôsobní... Dobre, tak dáme takto, tak dajme takto, dobre, dajme nejaký 100 tisíc, je koľko mohli, 100 tisíc, to je málo. 90. Ja by som vám povedal. Ale... Tak 110 tisíc presunete na budúci rok, ako, lebo tento rok nevidíme. Tento rok sa musí len vysúťažiť. Vysúťažte tento rok? Tento rok sa musí vysúťažiť a dá sa im ukložiť do 1.6., aby to zrealizovali, je za programom, lebo nevieme, ako bude trvať len zima. Silvo, budeš tam rovnú novú cestu a potom sa tam budú osadzať retardéry, aby tady nevítali. Ale počúvaj, teraz máš prírodný retardér. Ty chodíš ku sebe po peknej ceste, kurva, poľadná ku mne, chod každý z bohatie. Nemám problém. Čo? Haló, dajte 4 mesiace, vy vie nám čapiť. Čapiť, počúvať. Ja ale čo sú po vašich hodných. Počúvať, tady spojujú peniaze pre nás, do štátu nakažujú človeka z Vyšňov, konca aj ako z Vyšňov. A prečo by sme my nemohli mať cestu ako každý iný, nie? Znova pravím, ja som si to... Vyšňov, konec je na to lepšie. Ja neviem,
je totálne asi smiešné, že by sa to malo čakať. Keď chceme niečo súťažiť, musí byť nejaký prejd, musí byť súpis, prvácii, čo tam budeme chcieť, musí vyzerať tam byť. Ale však to všetko má. Však keď to máme, tak nám daj, čo sa bude robiť a my to odsúhlasíme. Bude sa robiť kanalizácia. Dobre, vymeníme kanalizáciu. Kanalizácia sa robiť nebude. Čo kanalizácia sa tam robí? Pašková kanalizácia. Pašková kanalizácia. Pašková kanalizácia. Nie, z povrchový voda. Dažďová voda, nie? Vieš, vy vlastne to vyčistí. V cesty ide voda. Však sa ich vás vyčistí, rekonštruje na to, to je do bežnej údržby, na to sú není investičné. Ale keď sa to bude robiť, už treba prietom robiť, lebo keď sa už niečo stane, nevíme, tá kanalizácia tam je už 10, 20 rokov, 30 rokov. A keď sa robí podnik, prečo sa vtedy nerobila oné kanalizácie? Ale no, ten je už zanesená, že som tam už nešla. Tak čo robíš 20, 30 rokov? Ale ten podnik tam není toľko rokov. Ale sú tam boli, ale požiaľ sú tam betonové ruky, ktoré sú 40 ročie, že tam je tam pomobilované, ako sa to robilo. Tak to treba skontrolovať, jestli niekde to zaostalo. Predsa sa to dá, to je zvlášť rozpočtová položka, je, ktorá napríklad Bálostav ani Štrava, ktorá nebude robiť kanál. My chceme, poslanci vedieť, my chceme vedieť, čo sa tam bude robiť v reále a koľko peniazí máme na to schváliť. To môžeme vedieť, to môžu vedieť aj títo občania. Však chceme dať asfalt, dobre, dajme tam asfalt. Asfalt tam môže byť za 2 týždne, urobí sa súťaž asfalt. Dva dní to je vyasfaltované, nemajú čo robiť na tým dva dní. Súťaží sa 2 mesiace na takýto obnos. Dobre, takže sa... Takže súťaž môžeme aj za 3 dní súťaž na Tarnovsky. To tak zase ono není, ako si je, hej, cez elektronické trhovisko. Lepšie sa ono dáva takýmto spôsobom aj je, hej. Takže chcela by som ono trošička je, lebo keď budem ja súťažiť ono je tohto, môžem si dať jazvu. Keď sa súťaží cez elektronické trhovisko, je tam štandardná zmluva a nie je tam 5-ročná záruka, ale iba 3 roky. Pozor na to, do elektronické si dáme zmluvu ako chceme. Ja súťažím elektronicky, každý deň súťažíme, hej, ale tam je zmluva vždy daná. A keď si budeš zadávať, zadať tú zmluvu, tak ty buď na to pristúpiš na tú zmluvu, alebo nepristúpiš, to je tvoja vec. A cenu si nadaš ako chceš. Dobre, tak, ale tak keď pôjdem cez elektronický zadvarný súťaži, potrebujem súťažiť a predsa nemôžem začať súťažiť, keď nemám finančné prostriedky, nie? Tak najprv je, znova vravím, sú tam tie dve možnosti, ako som povedala. Je nacenený tie betonové plochy, čo tam pozostávali, keď chceme spraviť celý pekný oný koberec. Samozrejme, sú tam spojovacie prostriedky, vyrovnanie, lebo si to prešli aj tie, kde upadnú tie, že tam musia oné. Najprv to vyrovnať, vyfrezovať, vyrovnať, až potom dať, nie? Prečo sme nedostali takýto súpis na mail, aby sme si to mohli prepozrieť a vyjadriť sa k tomu? Prečo sme to nedostali, keď vieme o tom, niekto o tom vie už 2 mesiace a my to máme teraz vieš? No, ale však si najväčší odborník, tak som si myslela, že takéto úkoly ohranie si zvieš. Ja neviem, prečo to aj to má ukážať. Výškové úpravy, kanalizačných šiach je. Za ďalšie, myslím si, že sme sa mali pobaviť, že či pôjdeme asfalt navrch, alebo ešte vyfrézovať. Do frézovania moc nechcú z toho dôvodu, že vlastne by oslabili oné ten kober. Je to tam také, aké je. Najlepšie hore, prešli sme si rodinné domy, iba 3 domy to ohrozí, že by tam im voda akože stekala, lenže tá voda uteče už aj teraz do tých domov. Hej? Ale to sa dá tam zafrézovať a spraviť takto, aby im netekla tá voda. To sú iba 3 domy na nižnom konci, 3 vstupy. Jaká bude rýchla? Takže pripojky sa tam rýchla. Jaká toho asfaltu, čo nepovedne, hrubka asfaltu, jaká bude rýchla? 5 cm. 5 cm asfaltu udrží tie pripojky. Garantujem, za roku bude taký stres. Znova vravím, že je tam oné vypočítané vyrovnávanie oné tých povrchov až potom, keď sa vyrovná povrch, tak až potom sa na to dá. Dobre, ale však to môžete tak, ale bude sa znova tu. Ale znova vravím, že je tam záruka na 5 rokov. Áno, tá firma si veľmi veľmi zváži, že čo urobí, akú technológiu si zvolí.
Tak ja neviem, čo nie. Keď tu budeme za 2 roky, je to v rámci reklamácií, že neurobili to tak, ako bolo zadané. Tá cesta asfaltová sa robila za Kovaniaka a dole tam dali nejaké 3 cm alebo 4 cm. Koľko to je rokov? No deň pred voľbami to dal spraviť. Ale tá cesta už nie je len pokazená, čo sa týka od tohoto, ona sa vymiela. A tam keď je na nimi koniec, tak tam je postupne, to ide von, poniže hozana. Čo je práve cesta, keď tam dáme dôvrstvo? Nič, to je hodina. Pôjde to znova preč. To je hodina. Pôjde to znova preč. Za 4 roky tam dá ďalšie 3 cm. To je po 5 rokov, tu možno pôjdeme, zase budeme tlakať, že... Od 2 roky to budete. Podkladová vrstva, vám garantujem, že majú tomu právnik odpovedia, naša vrstva je dobrá, pustila vám podkladová vrstva s nami nerobí. A bude to tak, že cestu budeme zase, bude aj záruka, všetko bude v čavese. Dobre, pokiaľ ti nájde rektor, postupím, že ja bych neodsúhlasil za cestu, rád, že nájde rektor, ja už dáme registrácie, ja si myslím, že nové problémy je, že zároveň som dokiaľ, ja nie je to, ja dám je, Zakýty nie býva nám, a keď to nám to, že nedokážem dotiahnuť vodu, tak to nevolí sa nás, vodu je ďalší nám. Aby to vážili vole, aby sa povážil vodu, aby pokryl sa novostavky, ktoré rozšírili sa, rýta sa rozšírili, zrov, dešlo aj ešte, čo sa na jedno zvýta. Za 4 roky, za 4 roky zakýt sa neurobalo, že nám bola pripočená, neurobalo sa nič. Investuje sa stále doprav do tej vody, tá nádoby napojený 40% obyvateľov obce, 60% obyvateľov sa stará samých o vodu. Koľko peniazí, tak dobre, riešme vodu, lebo teraz sme pri ceste, ale tí ľudia sú prišli tu boli cesty, oni ako boli zavolaní telefonicky od starosti, že tu majú prísť, sa tu rieši cesta, tak riešme cestu. Riešime cestu, riešime... ide určite aj po hlavnú cestu. Tak vidíš, že máme to mapované, nie? Že máme 10 000 kaliálov, máme ide voda. Máme plán? Vieme, koľko, tak musíme vedieť presne, že toto máme, musím vedieť podľa toho projektu, či tam je 500 metrov alebo 50 metrov, musí vedieť, koľko ide po hlavnej ceste a koľko ide po súkromných pozemkoch. To sú všetky... Vybudovať nový vodojem úplne niekde vysoko, kde je dobrý záchyt alebo proste nejaké čerpadlá a bude... Aj do tých bočných, keď sa zmení územný plán, povedzme, že kde budeš výstavba, aby to vypáčilo v úrodu. Nie, ale zrobil si hore, ako sa ide na majtanky, na ten prvý rebeň, keďže sa tam vybuduje 100 kubíkový vodojem, ktorý vypáča za 200 000 eur. Môže to tam tlačiť z toho potoka, čo máme napájaný, tu máme napájaný obecný vodovod, z toho istého potoka, akurát, že tu ide samozpadok. Nie je žiadny potok, až zakázané je stáv. Potoriem je z podzemnej vody, sú to zakázané. A tu chceš oné potok, oné dať, nie. Teraz budú výzvy na čističky povrchové, akože vody z týchto kvalesných je, ale musíš mať aj vysporiadanie, potom musí byť dôvod svojom vlastnice a všetky tieto oné náležitosti musíš oné splniť. Takže to tiež nie je len také jednoduché podľa. Dobre, že nemáme na to človeka, že to prostredia, už odchádza človek, ktorý by to mohol to vyriešiť, nemôže mohol byť. No, myslím si, že človek na životnom prostredí je geológ a ja neviem čo, aby toto urobil. Hej, na toto sa zaoberajú renomované oné firmy, ktoré sa tam neboli. Takže trošička skúmiť, že keď odchádza človek zo životného prostredia, Ježiš Mária, obec sa zrúti z toho, že je, koľko mohol urobiť, hej? Dobre. Tak by som chcela iba je. Znova ako vravím,
odišli sme, ja som tam dala všeobecné záväzné nariadenie, zavedenie o poskytovaní elektronických služieb, je to jedna stránka zo zákona, to máme povinnosť, už sme v tom systéme, bolo vyvesené, chcela by som, musíte to vyprijať ako ohne poslanci, je, kto je za toto všeobecné záväzné nariadenie. Tak, a teraz je tam vlastne tá diskusia, požiadala by som, už aj teraz sme boli v časti v tej diskusii, si myslím, že v diskusii... Vracame sa naspäť v ceste, aby ste vedeli. Nie, nie v ceste, nie v ceste. Nie, v tej ceste sú tam one, je ohľadne aj toho rozpočtového opatrenia, dali sme si spraviť špecifikáciu na výmenu dolevné posla, pustie rozvody, potom sme tam dali vysúťažené ihrisko, lebo ste prijali ovne vtedy to uznesenie, že sa vlastne ešte doplatí, bolo tam 30 tisíc, teraz sa vysúťažilo, tak ten iba zbytok sa tam nedáva a to vlastne bolo je, keď sa nedáva ovne na cestu. Takže môžeme diskutovať o týchto dvoch bod, aby sme prešli ten návrh rozpočtového opatrenia. Takže, dobre, takže v tej diskusii môžem ako ja na finančnú komisiu, za finančnú komisiu čítam, že komisia odporúča, aby sa obec nepúšťala do asfaltovania cesty na dolný koniec a odporúča to proti. A odporúča zastupiteľstvu zaviazať sa rozpo obce k vyasfaltovaniu bočných uličiek. Dôvodom je, že obec... To sa robí, to sa ide robiť. Však čítam náš... Dôvodom je, že obec by mala pristúpiť k rekonštrukcii vodovodu, čo bude mať za následok opätovné prerušenie asfaltového povrchu. Opravy cesty po inštalácii kanalizácie má na starosti spoločnosť Valostava S, ktorá asfaltovanie hradí z vlastných prostriedkov. Ďalšia vec je, že komisia bola informovaná, že výmena kotla na vodovodnom úrade si vyžiada 15 000 eur, pričom rozpočet je schválený 10 tisíc. Odporúča preto vykonať rozpočtové opatrenie s tým, ako aj starostka vlastne to asi doma pripravené tých 5 tisíc navyšiť. Konštatuje, že rekonštrukcia podložia s vašou, ktorú som predtým hovoril, tak akože miestnosťou trvala veľmi dlho a tak odporúča preto zastupiteľstvu, aby starostku zaviazalo riešiť rekonštrukciu prvého poschodia. Ešte ste mi na to nevyčlenili finančné prostriedky. No však teraz sa bavíme o tom, kde ich môžeme vyčleniť, tie peniaze, takže... Ale myslím si, že to nie je až také ono dôležité, hej, keď si tu zavolám externú firmu, ale keď tá externá firma spraví to... Za 80 tisíc, keď mi kolabuje ostatné veci, ono prededím. Tak ja potom neviem, či... Vieš mať dobre... Reprezentatívne účely je spravené, bude spravené toto druhé ono poschodie. Hej. Za ďalšie elektriku a takéto veci si dám spraviť oné projekt, pôjdeme oné pekne podávne projekty, kancelárie. Zabezpečiť, aby nedošlo k tomu, že zamestnanci budú dlhý čas fungovať v obmedzenej prevádzke, kvôli nevykonávaniu prác počas úradných hodín. Myslím si, že nie, zdá sa to len pôjde jednu stranu a potom druhú stranu. Tak ako budú obmedzení. Najprv si spravím tam kancelárie, ktoré... Tretí bod, ako nečítam celú správu, len proste tieto tri body. A komisia bola informovaná, že kotly na plynové kúrenie v základnej škole sú v zlom stave a je nutná ich výmena. Môže hroziť, že dojde k ich nefunkčeniu vykurovacej sezóny. Komisia preto odporúča riaditeľke školy, aby sa bezodkladne pokúsila vyriešiť situáciu prostredníctvom žiadosti o dotáciu na havarijnú situáciu od štátu. Ak bude zamietnutá, navrhuje komisia zastupiteľstvu prostriedky schválené v projekte 822 určí na bezodkladnú výmenu kotlov. Prostriedky boli pôvodne určené na opravu strechy. Z opravu strechy sa počíta v budúcom roku. Bude na ňu poskytnutá dotácia z eurofondov. Z eurofondov nie je z ministerstva školstva. Z eurofondy s tým nemá nič spoločné. To je budget ministerstva školstva. Je jedna dotácia. Tieto tri body, ktoré cesta
prvé podlažie a tie kotle. Tie kotle, ak majú revíziu spravenú, že je to poriadne. Je revízia, je spravená a znova praví, keď bude oné havária, finančné prostriedky sa posťažujú z iných. To je poriadne, tak určite by deti neostali zime, takže by sa to tuci ako peniazy hneď spravilo, no, to je poriadne. Ale ak sa neskladí peniaze na nižný koniec na cestu, že to neskladíme, tak môže sa externou firmou spraviť dobre poschodie, tak, že to bude politika za 2 mesiace, vysúťažené za ďalšie mesiace hotové a... Ja som čítal návrh komisie. Čo, dobre, čo? No. Cesta. Stane ste proti tomu, že nám sa nerobila tá cesta. Máme nejaký návrh za tým poriadom, aby to dozorili aj vy. Cesta, to bolo už všetko. Ale možno niekde si to, ale to bolo nám urobiť to už na poriadok. Rozumieš, keď niečo robíme, tak urobí ona na poriadok a nie dá tam maso, lebo on garantuje, že tá firma bude garantovaná za ten vrchný. A ako vraví Peťo, ako ten spodek odíde, tak ten vrch odskočí. A oni povedia, že tam bolo zle, my sme nevedeli, čo tam je to spodek podloží. Oni vám urobia takto, urobia kúsek odrežu, tam kde to prepadne, príde prepojke, povie, pozrite sa, tuto máte vzduch o prácu. Ale preto to spadlo. Ale kde to príde smiešne, všetko sa dá ošetriť zmluvou, aby si pred súťažnými onými podmienkami prišli, skontrolovali si, ježe, či pôjdu do súťaže, alebo nie idú do súťaže. To sa všetko dá ošetriť, že potom budú garantovať za celé, ako je. Hej? Takže mne to už prídeľ... ale 300 000 alebo 400 000. A ja poverujem svojho zástupcu,
aby išiel ku všetkým oným ľuďom, keď teda chceme robiť aj obecný vodovod dole, aby im mal od nich súhlasy a ich iba informoval, že keď budeme dávať nové potrubie, že si musia tým pádom aj oni urobiť nové oné prípojku z šachtou a je. Tak prosím, môžeš začať. A výmena tohoto celého výjde okolo, ja som si to tiež je, keď sa pokladá robí nové oné kanály. Je. 10 tisíc sme dali za celý vodovod, ja. Je. A vieme, že ten vodovod ide po ceste 50 metrov, 100 metrov. Urobím tých 100 metrov výmeny toho potrubia. Ale tam treba, tam treba, tam treba. A potom už nech si robia všetko, ale dáme, že nás pozadne po súkromí. Je to veľká hlúposť. Po súkromí, keď budem vymieňať, súkromný by už nemusí dať oné súhlas, aby tam išiel obecný vodovod, lebo si nemôže spraviť oné vstup na pozor. Tým pádom to musím dať niekde inde. To je základ. Dobre, za to... dobre, späť, dívaj sa, dobre, som za, tak ideme. Za ďalšie, každý. Kašľame na obecný vodovod. Keď budú poruky alebo čo, tak sa bude, každý si bude si dať na ruka vstupu. Dáme každému, poviem, návrhne po 1000 eur mu dáme, nech sa odpojí zo šíbe, pripojí pro neži, poriezme si každý návrh na studňu, je tam 500 chalú. Dobre, ale však sa môžeme dohodnúť, 3 roky sa nič nebude robiť, 500 tisíc sa potom dá na nižný koniec, aby sa toto všetko urobila. Kanalizácia na povrchovú vodu, vodovod, a je, veď to je jednoduché. Ja za tým zachádzam, že nie, nieči, ja vám toto neskupujem, ale ja bych dala, že prorada je v obci voda, prorada. To nie je, ja aj tú cestu všetko treba byť prvú rada, nie, keby sme mali milión a milión by sme dovody vepchali, my keď spravíme nesluší vodu, aj je stále čistá voda, my máme pokoj. Nikto nebude hnevať, že tam je diera, lebo prejde, ale na všetko dodiera, ale tú vodu skutočne treba vypršať, nebo chytiť, ako dobrý. Jako najlepšie spraviť, ale viac sa zamerať na vodu, nie na cestu a tak také. Keď je to, čo do avarijného stavu, ja to berem, treba to robiť. Ale si zavete, koľko razy my cítime, aby možno sa rozhrnú na výbore, nedokážu. Niektoré studenti vysýchajú, ide zapršie chladná voda. Ale tí ľudia to musia piť, už jedia, varia. Tak sa tam sa obrátim, skúšam sa povedať, že nie, nie, aj potrubie robí. Ale nové potrubie nezabezpečí, keď mi nemá čo na tým to budujem. Za ďalšie, keď už máme tak... Ale dajme sa čierne odberateľia, lebo stále sa obrátim aj jedno, ale veľmi, že sú. Že sa zavia, že každý občan, keď chce mať ten obecný vodovod, že musí zdieľať aj tú šachtu a všetko. Ale po šachtu bude mať dole. Ale to, keď chcete cestu, výkopy, toto kanalizáciu na tú povrchovú vodu vymeniť, to není 200 tisíc. Dobre, ale to je najmenejšia ako tá cesta. Takže radšej nech sa spraví takto, že každý bude mať náhradný pozemku tú šachtu a potom aj to sadne a za ďalšie 2-3 roky sa nájdu peniaze a potom sa to vyasfaltuje. Ale za nám máte šachtu. A voda je určite prvnejšia ako cesta. Hovorím, čo je to vlastne 50-20, ale... Pánom je tak, že vlastne teraz prestaneme robiť, aby sme nacistili 500 tisíc ďalších, aby to urobili. Máme nacistili 400 tisíc, tak ich hneď dajme. Na cestu na Ježikovicu. Určite sú tam čierne odbery, ktoré by sa odstranilo tým. Však to musíš celé, aj to, čo sa tam vrejme. Každý by mal na hranici pozemku by mal vodomer a šachtu. A či už si ho vymení od tej hranice, od toho merania, dovo, alebo nie, to už nás nezaujíma, už je to za vodomerom. Musí si vymeniť, lebo tam sú aj hliny. Koľkokrát nie. To už nás nezaujíma, už ide za vodomerom. Nie, lebo sa... To už sa musí vlastne zaujíma. Ja viem, ale spätne tá voda nám zakonuje. My musíme to skontrolovať, skontrolujeme šachtu, že má vymenené oné potrubie. Lebo majú to tam predieravené, koľkokrát sa nám stane, je dobrá voda, zavolala, ja mi ide kána. Ideme k susedovi, tomu ho zavolá, poď sa pozrieť, aký to susedovi ide voda. Ten má čistú vodu, a ty prečo máš kánu? Máš tibu pri tej svojej prícu? Ale keď je stavitla potrubí, a už tak vlastne základný len je. A za ďalšie, najprv musím poriešiť to, aby som mala tú vodu do tých vodojem, aby som mala čo distribuovať. Ale ja už toto nebudem časom onej mať. Preto pravím, že sú teraz len najprv, keď si s niekým
Európe, to si má pre obce do 2000 obyvateľov, majú tam tieto čističky povrchovej jovej vody. Teraz to ako my, keď sme veľká obec, musíme ísť cez ministerstvo životného prostredia, bude ono výzva na budúci rok, aby sme najprv mali na tie. Takže to si budem pýtať, keď naozaj budem vedieť, že bude výzva, zavolám si niekoľko. Čo sa tam, ako sa to bude robiť a...
Ja som za. Termín. V budúci rok nechcete sa to robiť. Čo to chcete teraz robiť? Za nedá ste idú. Sa nedá sa robiť. Keď sa to v lete robí, nie. Čiže ja nemám rád, keď sa robia. Čo sa rád robí cesta, keď prší, keď na zimu je robí asfaltová cesta. Keď sa to v lete, keď 30 stupňov, keď sa to robí. No však to sa tam dá do súťažnej vody podmienuť. Iba vetra by boli alokované na súťažnej vody. Nič viac. Není tam. Veď to do rozpočtového opatrenia vám môžete zaviazať, že vlastne tu dotiahnem firmy, ktoré dajú návrh, akým spôsobom vyrobili tú cestu a tie finančné... Či peniazy máme rezervy, hoci kde sa berieme? Není rezerva. Aká rezerva? Dobre, poďme. Teda dajme hlasovať a čo my ideme. Počkajme ešte, poďme si ten rozpočet, ja som viacej tu ešte teda pomôžem opatrení. Ja by som dal ešte jednu vec na tej diskusii, tých 500 eur, či nemáme... Dajme tam. Dostali si ho tam, ale nemusím vás čítať. Dobre, ale... Čo sa centrál? My sme tu mali konkrétne na finančnej komisii, ona nás tu aj spomína, odbora nás tu spomína, že sme tu mali na finančnej komisii a keďže to je obecný majetok, takže by to mala byť obec. Ale starostka, že vrani, nechcem to čítať, neviem. Používa sa to pre účely, takže ako hodnúci zemek si máme vyrazovať, je to malá suma tých 500 eur, ja ako osobne to... Ja si myslím, že to budú mať do održby, ako obec by to mohla zaplatiť, že to 500 eur, aby nebala. Nie, to asi mať to je smutné, aby mladí, mladí hasičov, ako rieši to sú. Schválené sa nebude prerábať územný plán, to
do koho nie. Však snad sme tam bolo povedané, že keď mal niekto tam požiadavku tam, že by mali prísť všetci ľudia z tej oblasti, aby sa nejako dohodli a riešili sme celú oblasť. Hej, tak kvôli tomu, ja som myslela, že mi vydáte termín, až ja zavolám všetkých tých ľudí, vlastníkov, zavolám tu aj... Žiadosti bolo schválených 6? 6 žiadosti bolo schválených a tých ostatných nikto. Ale nebolo doporučené, aby... Pozri sa, niekto sa dal žiadosť, mal 100 metr, 10 metrový záplň na 100 metrov a samé. Čo tam? Sú tam na dve oblasti. Tak už treba urobiť zase do celého, aby sa tam aj tí susedia dali sa na obe. Nemôže z dňa na deň nejako ísť na zastupiteľstvo. Ako to dáme? Mám tu, môžem to prejdem a
Ani materiály neboli uverejnené. No, keď? Vôbec si tu môžu také spôsobiť. Na mimoriadne 24 hodín, aby si mal materiály. My potrebujeme odsúhlasiť. Tak si mala to celú sobotu, nedeľu, aby si si prešiel. Aby sme vedeli, že? Ako som sa celkovo dobrovoľne správali s vami.
za sumu 3330 eur, to je to obchodné. No to ale jednu vypíra zo zákona. Áno, to ale nebolo plánované, tak práve, že to no, je to viac, bolo to 3000 musíte vy. Takže táto pozícia. Aký sociálny fond? Nemášame sociálny fond. To je normálne, to mášame zo zdravotných počítalo aj je, aby sa to teraz naraz vyplatilo. Tam chýbalo 30 tisíc. A na 30 tisíc si nebude brať akože leasing alebo verkecu peniaze. Čo je máte problémy, povedz si, aby nebude zvlášť, ale viem, že to dobre. No, to sa preberalo. Takže... Materská škôlka. Tam sme ho dávali kvôli tomu z eurodotácie tých 417 300, to sa bude rozhodovať až teraz, takže takto pôjde až do nového rozpočtu, takže tam nám nemôžeme svietiť toto na účte. A samozrejme, tam bolo to 5% spolufinancovanie, tých 20 863, tým pádom to znižujeme, obidve položky, hej? Ale vlastné peniaze je tých 20 000. To isté je aj základná škola, lebo vlastne nemôžete to tam nesvietiť. Za ďalšie, keby tam bola aj havária, na haváriu peniaze mám z iných oných zdrojov. Takže mám ešte oné zdroje, je, a za ďalšie havária sa potom bude riešiť oné na mieste, konkrétne je, keď oné vyskytne, a to potom oné zoškrtať oné tieto oné peniaze. Zberný dvor. Zberný dvor, ešte prebiehajú stále súťaže. Tam sa plánovalo, čo vlastne schválili tých 880 tisíc, ale zatiaľ sa až na budúci rok. Musím to znižiť z toho rozpočtu. A... Zberný dvor z Ruskavé vesníku vyšiel, že nám zamietali. Nie, zamieta to som ja dala z toho dôvodu, že opakujem súťaž. Treba lepšie čítať. Opakuje sa, lebo ministerstvo životného prostredia je takto, aby sa nie, že zamietajú. Oni iba súťaž na to stavebnú časť, zistili, že tam boli nejaké pochybenia, udania, tak mi mu znova dali, že na ex-ante kontrolu a musí mu znova vyhlásiť. Nie, že nám ju zrušili. Ja som ju zrušila, keď si pozrieš, ale musíš tam presne povedať, že áno, však ja som to tam dala, že ale som ju ja... Ale znova ti vravím, ja pošlím. Ale zase znova je. Ja, nie, ideme tu. Zabíme sa o peniaze. Tomko je zvedavý. Tomko je zvedavý, ja to vysvetľujem, aby ste vedeli, ako predbeha verejné obstarávanie. Verejné obstarávanie je rozdelené na stavebnú časť a technológiu. Hej? Technológia bola vysúťažená, dalo sa na kontrolu ministerstvo životného prostredia, sa nepozdávalo, ako prebehla tá súťaž. Dala mi ju znova na zopakovanie súťaže. Tento týždeň, v pondelok, keď sme mali to mimoriadne, po 9. som išla do Bratislavy, išla som za nezone, vysúťažené verejné obstarávanie na technológiu, je to na kontrole ministerstva životného prostredia, kde mi ministerstvo životného prostredia stanovilo, aké podmienky mám dať do súťaže. Takže teraz je. Keď to mi prejde ministerstvo životného prostredia, musím to dať na úrad pre verejné obstarávanie, aby mi to tiež odhlasilo, lebo je to nadlimitka technológia. Takže to musí mi ešte prísť cez úrad pre verejné obstarávanie. Stavebnú časť sme vysúťažili, vysúťažená bola v auguste, bolo to zverejnené vo vesníku. Celú súťaž
celé tie fakle som zaniesla na ministerstvo životného prostredia, ktoré mi to 20 dní kontrolovalo, dalo si predĺženie na tej kontroly a vyhodnotilo, že sú tam nejaké také zmeny, ktoré vlastne by nedokázala akceptovať a nedoporučuje mi uzatvoriť oné s výťazom zmluvu, tým pádom ju musím znova opakovať do 20 dní, ako mi prišiel od nej zlist. Tým pádom ja zase pondelok idem do Bratislavy, nesem ju na kontrolu, ako spustím verejné obstarávanie na stavebný čas na smerný dvor. Oni keď mi povedia, že áno, tak to môžem vyhlásiť súťažné podmienky, mám to na dovestníka a idem znova o súťaži. To není, že nám zobrali oné peniaze, ako by niekto sa s tým vytešoval, hej? No, takže preto ja to musím oné Tomko... Tomko, tam, prečítaj si to potom, prosím ťa, ale poriadne. Nie, že nám z dôvodu, že ministerstvo životne si myslí, že sú tam nejaké pochybenia, nám zastavuje a ruší toto, že musím ho zopakovať, hej? Ale není to, že... No, dobre, ne. No, niekto by sa z toho tešil, hej, čo tam chodia pamflety, ale není to tak, preto mi brali toto následnosť, aby ste vedel dokladovať. Tým pádom musím to ale teda ponižiť, zmluvu mám, stále to, tie peniaze máme, ale vlastne mi začne až na budúci rok tých 880 tisíc prichádzať na účet, tak preto to teraz musím znižiť a samozrejme ponižuje tam aj tie, čo to je tú našu 5% spoluúčasť. Aby ste akože vedeli, hej? Aby to tam zbytočne nebolo. Hej? To je stále iba o znižovaní. Rekonstrukcia centra obce, tam bolo alokované detské ihrisko, 30 tisíc ste dávali vtedy, čo ste schválili v rezerve, je vysúťažené, je, pokiaľ nie, výkaz výmer ste dostali, ten výkaz výmer bol okolo 58 tisíc, vysúťažilo sa za 47 tisíc, zmluvy sú zverejnené, takže je za ďalšie, keď mi tu niekto tak troška smiešne bude vraviť, že nie je tam hádor, odmôže, a prečo to robím až teraz, pokiaľ viem, viete, že sme si dali žiadosť na úrad vlády, ešte v máji, musela som vybaviť si stavebné povolenie, všetky tieto náležitosti, aby nám dalo dotácie. 29.8. predseda vlády povedal, že keď nedá všetkým, nedá nikomu, tým pádom všetky na to zamietol, čo sme sa uchádzali o tú dotáciu. No, takže to bol koniec augusta, september, celý september som súťažila a v oktobri som zatvorila zmluvu s firmou, ktorá to vyhrala. Majú to do 30... Čo? 47 tisíc, ešte tisíc tam bolo za ten, za tú projektovú dokumentáciu, ktorá sa robila. 18 tisíc 820. Čo to malo 43 a nie, až to už sa tam niečo menilo? Aké 43? Dobre, 48 to bude. Všetko sa môže, že bolo prvé, že to 40. Ale to bolo, že keď úrad vlády... 60 bolo, úrad vlády mal dávať o nebo na inista 13 tisíc, hej? No tak, takže ono je, sa tam zvyšuje. Miestne komunikácie, aby sme išli body 8, 5, 3. To teda pozdržíme, to boli všetky, čo som tuto ponižovala, dala som to do tých miestnych komunikácií, ale tam sa teda preskočíme. Ja už 93, keď som tu zrátala, ale možno to 10. Hej, máte to na cez počítať, či ja ti nepoviem, ale je. Zadačný kovalový klub, položka sa znižuje 30 tisíc. 30 tisíc, to je tých 20 tisíc po tých živúcich vlastníkov. Ako som vám dobre prečo to znižujeme zase? Prečo teda nemôžeme to vysporiadať? Lebo to musí ísť na súd. A teraz to pýtam. Ale keď ja som to rozprávala, nie? Na súd, no. Tak nemôžeme robiť nič, tak 30 tisíc tam ostane, dobre. Znižuje sa. A čo tam urobí? 20 tisíc bol na vysporiadanie pozemkov po živúcich, 10 tisíc bol na tribúnu. A ja nebudem od teba kupovať ďalšiu lepenku, lebo tá strecha mi to nezakrája. Nechcem ani predávať nič, no. Ale Pavel hrával, že za 30 tisíc to dali šatne urobiť. Dobre, veď tu sa nechcem aj môžem vysvetliť. Boli to viazané na takéto oleje. Znova som povedala, dostatný nemôžem one investovať z toho dôvodu, že sú tam žijúci one vlastníci a bola to nelegálna čierna stavba. Nemám od toho papier do nelegálnej čiernej stavby.
pokiaľ nemám tie vysporiadané tie pozemky. Jedine môžem je. V tom opatrovateľské služby mne na začiatku bola tá výzva, je lenže výzva bola iba na administratívne budovy, nebolo na tie je. Tam sme rátali, lebo tam bola taká výzva z ekofondu, že sa to musí dorobiť do septembra, preto sa tam alokovalo tých 5%, tých 15 000, bohužiaľ ten projekt sme nerozvedli, preto sa to, čo sme mali dostať, o to ponižujú. Hej, aj tých 15 000 je, takže to bola tá úspora. Územný plán, z toho dôvodu, že je to vinco, len rozbehnuté, teraz je oktobre, bude v novembri, pokiaľ zvoláme tých ľudí. Pre mňa je, ja si myslím, že tých istých iba 6 žiadostí, aby sa prerábal dokonca územný plán a je trošičku, neviem, no, prečo... To nie je minus poradka, alebo to je dobré. A to bolo akože všetko. Tak sa vrátim. Všetko to, čo som ponížila, som dala do bodu 853, že sa zvyšuje o tých 92 371 na tú komunikáciu na dolný koniec. No, takže chcela by som sa... No, nevyšlo by to aj tak, lebo to je cena bez dania 92. Že nám vypracuje do budúceho zastupiteľstva obec alebo... Pozmej mať firmy. Nemusíme mať firmy. Nie, stať, firmy, lebo stať, ja som nie stávam. Ale však daj to tým firmám, takže nie, daj to nie. Ja som si to napísal ako do komisie, ako úlohu, že určiť podmienky. Podmienky, ľudia, že ako sa to dalo, čo sa to spraví. Tak tým pádom vlastne... Predseda komisie tej úlohy zadáva sami, nič to bolo. Áno, však práve to je celé to rozpočtové opatrenie, aby bolo je. Veď vy mi môžete dať len, že schválujete teda celý tento návrh s opatrením, že ja nezačnem len súťaž. Takže to je... Hej, ja ti dám aj telefón. Aj som ti preposlal, nesam ten... Takže chcela by som vás je, mali ste tam aj návrh teda uznesenia, že obecne sa schválilo rozpočtové opatrenie číslo 4.1 podľa toho predloženého návrhu a celkové príjmy a výdavky sa teda znižujú o tú sumu. Hej, aby ste ja teda vedeli. Takže kto je za? Je to súvede za zákonom? Ruky, že sú vlastne tajemné. Nebo môžem.
vrstva na dostane na ruku na ruku, aby to nejak rozumne urobené, tak... Nie, nie, bude 3 cm. Ja sa tu...
mechanizmami a s tým. Ja neviem, že či tam máme... Tam je vytvorená, to je to, čo chce povedať Marian, tak tam je vytvorená čierna cesta. No, je tam prechod na Rudinsku, jeden tam, a oni všetci teraz si robia skratky, ten tam aj to tak chodia, aj ten krok. No, tam robia výrobina, veľká voda ide, tam sa to... Nám to keď sme moňa urobila, Ja som si cez pozemie ktorý pustil vestovku rúdu. A urobili tam tým riešky, a neprobili tých chovaniakový, tá rýchla rota, urobili to zle, čiže ako. No a teraz ten problém, oni keď nabídnu tú cestu, tak ja tam budem musieť nejaké, ja neviem, to si ja vyriešim. No, dokáže sa tam dať ona značka, že zákaz do 3,5 tóny. Či by sme tam robili takú, že by tam bola nápad s tým, že napríklad to ľudia starí, že tam chodí vás hnoj, vyviezať ako tí naši, že by mali od toho kľúč, že by to bolo aj oficiálne, že či to, vieš, na pozemku vôbec nemohol. No, chcete zachovať tú cestu, ja tam teda nemôže byť, ale... Dá sa tam nová cesta? Dá sa tam nová cesta? Chceš iba oné zaboráš, kde mali takú drevenu? Kolo? Kto tam našli? Tam kto si stranú? Neviem, kto si stranú. No a ty si myslíš, že tú železnú vytiež... Nie, ale tam idú strašne boli, tam sa jedná o to, však Konkov ten problém vie, tam býva. Tak, ale my keď tam nemáme obecný pozemok, my sa tu nemôžeme postaviť ten základ. A tam vy máte svoje pozemky, tak vy sa dohodnite, čo ste vlastní z tých pozemkov a vy si môžete na to vlastnú pozemku vybudovať svoju rampu. A budete ešte... Počkaj, teraz sa bude robiť nová cesta. Pálo. A tá cesta sa bude robiť ako kúpel Mariana Chovaniaka syn. A tá cesta, tá rampa by bola hneď na hranici tej cesty. Rozumieš? Maria, nebolo by jednoduchšie a možno, že aj účelnejšie zobrať tam traktor, vykopať tam rýbu, odvodniť. Ale oni tam chcú chodiť. Ja by sme však nechodia, ale odvodniť okolo cesty. Ja môžem to tam neteklo. Takže vieš, že zase tam Vinco, tam je taký problém, že tam by sa dalo nejaké zvodiť. Nie, nie, hovorí, že nie ide o vodu, že tam voda teče, ale to nie ide o rampu, aby sa tam nejazdilo. A ide o rampu, ale ja to vodu, tam nikto nepovede. Janačík, aký tam je problém? Ja keď idem z robot, ja musím, keď si tam auto dogaraš, ja tam musím ísť pomaly čímami, tam ide strašná voda. Ja by som to dal tam vodidlo alebo čo, ale môže si ja prerezať potom tú novú cestu a dať tam to vodidlo. Vieš ako, keď tam príjenú asfaltka. Lebo ja som raz nastával chodník v mamkine a teraz mi budem zoma nastavať. A potom dokedy budem, lebo tú cestu tým pádom zase zdvihnú, rozumieš? Nerozumieš, tú cestu teraz príjmu ukážem. Tá cesta sa bude, Mariana sa naša prezova. No, či tak bude, neviem. No. Neviem, lebo Tonko, tam je Tonko. Tonko, ale čo tam má tvoje zvuk, ten centimetr, čo tam dajú? Tak tam dali centimetr. Bolo u nás, centimetr tam dali. Ja som není, nemáš jednu pripojku tam, a tam mi to však, čo tam išiel, bolo u nás, tam mi tam úplne taký hub. Ale tam sa vám nedal nekanál, keď sa aj odklonila voda zase niekomu do záhrady. Vieš, to mi musí dať tu vlastne dotyčný. Ja si to tam nejaké kamiky dám, bolo beraný, tak problém mám, nežíme, že... Dobre, ale však Andriožino Bajanko tam je také pole, nie? Tak... Nie, to je kompostečko na pozemie, kam nájde. Dobre, ale však táto musí stiekať, nejde to... Nie, to je celé na pole, to ti povie, to neviem, načí. Ešte keby, takto by som sa vedel, keby sa vedel tá robiť tá cesta, že ja by som tam
Ja by som tam zjednal nejaké zvodidlo hore, počul si predtým asfaltom. Nebudem to robiť potom, keď tam už bude nová cesta. Takže by som... Asfalt je iba vyrekonovaný tam, kde bol položený. Ja tam potom nebude... ďalej nie je už on. Nie, že hore by sa to niekde tam Matúšku, Majankom, tesne, hore do tej Rigora by sa to pustilo do toho pozemku na tej konkursu, sa tam nejako prinačne nevyrieš. No, tak to ti poviem. Tam ten dole, čo je taká veľká plocha, to je akože komposerát, že pod tým sú ečkové parcely, ktoré majú vo vlastníctve ľudia. To netreba si ho meniť, on je iba ten komposerát, iba spravovať celú tú cečkovú parcelu. Ale teraz si tam ľudia vysporiadávajú z toho dôvodu, že chcú z tej druhej strany tam stavať. Veď ono, keby tam boli súcerní viešky, keby tam vás hlboké, tak ako ľudia to prejme nastavili na pešku, čo myslím? Dobre, ale tá voda, keď ja dám do cesty mriežku, potom pôjde niekomu tým ľuďom... Nie, tá mriežka, keby bola treba znádený, súca urobená. Lebo ja neviem, tak možno, mám si to možno dať ja na svoje náklady, aj si to možno aj dám. Tak... Ty chceš všetko vodu? Že by sa muselo prejdať jedna cesta. Ja by som pustil cestu vodu, však keď tam je, na čo, však nech tam je cesta. Ale to nie je ovekáte. Vieš, ale ja zvedem tých mladom, lebo tam je strašne tam. Ja musím no lebo si teraz, som tam videla, že si tam dal iba... Dal som to tak provizorne narýchlo, dal som, ne? Na čo, keď je kalúbko, na čo, keď je kalúbko, tak